No, ľudia, zdravím vás pri mojom návode, dá sa to tak povedať. A ja vám chcem ukázať, ako si ujednodušiť život v Team Fortresse. Takže, otvorite si svoj internetový prehľadač a naťukáte tam TF2, omg, TF2VH, vh.com a zobrazí vám to túto stránku, presne túto. Tu sa prihlásite cez Steam, kliknete na toto zelené. Presmeruje vás to na Steam. Dáte tam svoje Steam meno, heslo a dáte login. Prihlási vás to a tu vám ukáže váš účet. Budete tu mať 0 kreditov. Takže tu máte napísané, že čo práve robíte s tými botmi. A tu vám ukáže vaše heslo, ktoré vám povie ten bot a tým sa preukáže, že nie je skamer. Nebojte si ja si ho potom zmením týmto gombíkom. Takže tu kliknete párkrát trade, počkáte a vám ku pomočke, že koľky ste v rade, dá vám nejaké číslo 100 niečo alebo tak. A postupne sa to bude míňať a keď budete na rade, tak vám na Steam príde do priateľov, pridá si vás nejaký bot s nejakým nezmyselným menom a bude mať na obrázok TF2VH. Príjmete ho, on vám pošle žiadosť o vymeňovanie a tam mu pohádžete veci, on vás najprv pozdraví, povie vám vaše to heslo, čo máte napísané tu, tým sa preukáže, že to nie je skamer. A pohádžete mu tam veci, on vám vypíše, koľko kreditov vám za nich dá, zaškrtnete, že ste pripravení a dáte uzavrieť obchod. Spraví vám to obchod, tu vám potom môžete zavrieť s tým okno, tu vám ukáže, koľko máte kreditov, tu dáte all items, ak si chcete niečo kúpiť, dáte dajme tomu, že primary a scout, vyberete si, čo ja viem, soda popper a dáte rezerv. Kliknete OK, do 4 hodín, ak nedáte trade, tak vám to zmizne. Tu dáte all, napríklad home alebo all items a tu sa vám zobrazí, koľko máte rezervovaných vecí. Potom kliknete znovu trade a dá vás to do rady. Už ma dalo to prvýkrát do rady a potom už mu nemusíte dávať žiadne veci, on vám dá tú vec, čo ste si kúpili a odpočíta vám to kredity. Dáte trade a to je všetko, potom zapnete Team Fortress a užívate si svoju novú vec. Takže ďakujem, prosím, ak sa vám video páčilo, dajte mi odber alebo like, poprosím, pošlite moje videá a niekomu ďalšiemu, pretože len začínam a potrebujem sa rozbehnúť, takže ďakujem, majte sa.